Využívam čas. Som sa v noci zobudil a som natrafil na Jpo. Tak využijem túto situáciu a spravím videjko o Jpo. Číňanka fešná, väčšinou pekná číňanka. Trepec prososí pred mobilom v nočných hodinách a čaká, že chlapci je pošlú nejaké peniaze. Drž piču. Nejaké malé peniaze. Napríklad euro. A keď má dosť, pokojne vie zarobiť aj 20 eur. 20 eur za hodinu a pol, čo je slušné. Niečo napíšem. Napíšem, že... Čungu... Mejňu... Šinkule. A on sa k tomu vyjadri o chvíľku a čaká, že jej pošlem peniaze. Čungu to prečítala. Majsa. Ma vyhodili práve. Nevyhodili ma, ale ona odišla. Zanikol kanál.